Vítajte na webinári, ktorý sa volá Zubári v digitále a dúfam, že vám pomôžeme odhaliť marketingové príležitosti v online priestore. Skôr ako začneme, chcem vám povedať, že tento webinár sa nahráva, čiže sa nemusíte bať, že by vám niečo ušlo. Takisto prezentáciu od nás dostanete a keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najlepšia možnosť je cez slido.com a kód udalosti je Zubári, čiže to, čo tam vpíšete, je Zubári. Budeme slajdu používať na ďalšie veci v tejto prezentácii, aby to bolo interaktívne, tak odporúčam si to rovno zapnúť. Krátko o mne, moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem ako senior konzultant v marketingovej agentúre Basta Digital. A keby ste sa chceli so mnou spojiť na nejaké sociálne siete, tak najlepšie na LinkedIn alebo Twitter. URL-ky na moje profily nájdete v prezentácii, ktorú dostanete, takže sa budem tešiť, keď budete chcieť sa niečo spýtať aj potom, tak môžete využiť napríklad sociálne siete alebo e-mail. Aby som troška uviedol, že nie sme v problematike alebo v tej vertikále alebo oblasti zdravia úplný nováčikovia, tak sme za posledné roky spolupracovali s viacerými firmami alebo spoločnosťami, ktoré v tejto oblasti pôsobia, napríklad zdravotná poisťovňa Dôvera alebo laboratória Medirex a ďalšie spoločnosti. Pri tomto audite marketingových príležitostí sme skúmali všetky možné príležitosti v online marketingu pre zubné kliniky alebo zubárov, zubárky a rôzne ďalšie praxe v stomatológii, ako je dentálna hygiena alebo ortodoncia alebo čokoľvek tohto typu. Avšak, keďže týchto kliník je na Slovensku veľa, tak sme na účely tohto auditu pracovali najmä s online marketingovými aktivitami zubných kliník v Bratislave. Čiže keď sme čokoľvek porovnávali navzájom nejaké kliniky, tak sme pracovali s tými, čo sú v Bratislave zároveň, ale veríme, že všetky príležitosti, ktoré sme našli, tak dokáže aplikovať vlastne akákoľvek klinika na Slovensku, dokonca aj v zahraničí. Aby sme sa trošku možno zladili v tom, že ako, aby ste videli, ako tí ďalší sledovatelia tohto webináru fungujú v oblasti marketingu, tak mám na vás niekoľko otázok a budem chcieť odpovedať cez Slido. Dúfam, že sa zapojíte. slido.com, kód udalosti je Zubári. A moja prvá otázka na vás je, kto má na starosti marketing pre vašu kliniku? S tým, že tam máme viacero možností, dúfam, že som všetky rôzne možnosti zachytil. A tie možnosti sú, buď máte na to interný tím alebo človeka, alebo pracujete s agentúrou, alebo je to kombinácia interný tím a agentúra, alebo dokonca možno marketing neriešite a možno práve aj tento webinár vám poslúži na to, aby ste niečím s niečím marketingu začali. Počkám, kým tam budeme mať trochu viacej odpovedí, zatiaľ máme 6 a na tomto webinári je vás už vyše 30 zaregistrovaných, viac ako 70, takže čím viac sa vás pripojí teraz aj na to Slido a odpovie, tak budeme mať ešte tým výpovednejšie vlastne dáta v tejto ankete. Takže slido.com a kód udalosti Zubári a ja to vlastne odkliknem, keď tam budeme mať aspoň 10 odpovedí. Takýchto otázok na vás bude v tejto prezentácii niekoľko, myslím, že minimálne dve ešte. Takže dúfam, že sa zapojíte do toho, aby sme tu mali takéto interaktívne, už tam je 11 odpovedí. Tak vám ukážem výsledky. Čiže najčastejšie zubné kliniky pracujú v marketingu v kombinácii interného tímu s agentúrou. A druhá najčastejšia možnosť je, že na to máte iba interný tím alebo človeka. Takže takéto niečo som možno aj čakal. Vďaka Bohu nikto neodpovedal, že marketing nerieši aspoň zatiaľ. Máme tu 14 odpovedí, čiže celkom zaujímavá vzorka. A vy ste vedeli teda, že aké typy kliník sa tohto webinára zúčastňujú, tak aj od tých najväčších a najznámejších po také možno, že lokálne, takže je tam taký mix, ale také budú tým pádom aj tie odpovede. A druhá otázka, keď už to slajdo máte otvorené, tak prosím odpovedzte na toto, čo sa pýtam, a to, ktorá online marketingová taktika je pre vašu kliniku kľúčová, myslím tým takú, ktorú by ste určite, keby ste mali všetko vypnúť kvôli, neviem, osekávaniu rozpočtov, tak ktorú by ste z týchto taktik určite nevypli, a odpovedáte cez slido.com a kód udalosti Zubári a možnosti, ktoré tam aktuálne máme, sú sociálne siete, e-mail marketing, lokálny marketing, napríklad niečo v mapách Google alebo Waze, optimalizácia pre vyhľadávače, čiže SEO, reklama vo vyhľadávaní, čiže PPC,
obsahový marketing alebo influencer marketing, čo z tohto je pre vás také kľúčové, že by ste to určite nevypli alebo neprestali robiť, ani keby šéf marketingu povedal, že skončíte s marketingom. Čo je pre vás také kľúčové, že si myslíte, že on to nosí najviac klientov, pacientov? A máme tam už 12 odpovedí, čiže ja to zverejním a vyzerá to tak, že reklama vo vyhľadávaní, čiže PPC, reklama je pre väčšinu z vás najdôležitejšia a hneď za tým optimalizácia pre vyhľadávače, ale teraz sa to zmenilo a sociálne siete začali byť. Takto nejak by som to čakal až na tú optimalizáciu pre vyhľadávače, pretože som až tak veľmi nevidel, že by pri našom audite sa až tak neukázalo, že by optimalizácia pre vyhľadávače bola nejaká kľúčová marketingová taktika pre vás. Čiže reklama o vyhľadávaní číslo 1 a sociálne siete číslo 2. Tak nejak by som to aj čakal. E-mail marketing zdá sa, že nikto nepovažuje za kľúčový. Influencer marketing, niektorí z vás. Veľmi pekne ďakujem za odpovede. My tie príležitosti voľného marketingu, na ktoré sme sa zamerali, tým, že sme výkonnostná marketingová agentúra, tak sú tam také marketingové kanály, s ktorými my najčastejšie pracujeme a postupne si ukážeme príležitosti v platené reklame na Google, organické vyhľadávanie, kde tam nachádzame príležitosti, lokálne vyhľadávanie, tvorba obsahu a sociálne siete. Takže poďme na to, aby som nezdržoval. Aká je z nášho pohľadu situácia na trhu? Pozreli sme sa na to, čo ľudia vyhľadávajú, keď hľadajú zubára alebo majú nejaký problém so zubami. Tak viac ako 600 slov sme rozdelili do 4 hlavných kategórií služby, čiže nejaké konkrétne zubárske služby, ak to tak môžem povedať, alebo zákroky, a pracovisko, čiže niekto hľadal napríklad zubár Bratislava. Ďalšia kategória sú problémy, čiže rôzne bolesti, príznaky a tak ďalej. A potom v úvodzovkách zo pár ľudí hľadalo aj zuby v spojitosti s poisťovňami, čiže hľadalo nejakú možnosť, ako môžu ten zákrok si dať preplatiť v poisťovni, alebo teda, kde sa to dá urobiť cez poisťovňu. Najhľadanejšie sú samotné zákroky, čiže možno niečo také ako vytrhnutie zubu alebo zubná korunka. A druhé najčastejšie, tu vidíte aj na grafoch, čiže vidíte asi, ako veľmi hľadané sú tie služby, zákroky. A zubár Bratislava, alebo zubár Petržalka, alebo zubár Košice a tak ďalej, a tak ďalej. To patrí do tohto, prípadne nejaká zubná pohotovosť. A bolesti, problémy, toho je menej. To je príležitosť hlavne možno, že pre content marketing. Ale takáto je situácia, keď niekto hľadá problémy so zubami alebo čokoľvek so zubami. Tuto vidíte aj v konkrétnych príkladoch, napríklad tie služby. Tam možno, že aj to trošku deformujú tieto naše výsledky, také služby, ktoré sú tie také, možno, že, jak by som to povedal, že nie, že menej bolestivé, ale sú také, že pravidelnejšie, ako napríklad dentálna hygiena, bielenie zubov. Vidíte, že sú to zo všetkých možných zubárskych služieb tie najhľadanejšie, takmer 5000 vyhľadávaní za mesiac. A z tých vecí, ktoré súvisia s nejakým konkrétnym pracoviskom alebo miestom, tak najhľadanejšia je pohotovosť, takmer 7 alebo 7 tisíc vyhľadávaní. A potom niečo, čo je ako zubná ambulancia, je len zlomok toho, čo je pohotovosť pri problémoch. Tam na čele máme bolesť zuba, prípadne paradentozu, pokazené zuby, zápal zuba a tak ďalej. Ale vidíte, že ide rádovo o menšie počty vyhľadávaní. Toto je dobre vedieť, samozrejme, keď robíte marketing, lebo sa na základe toho viete rozhodovať aj, aký obsah na sociálnej siete dávať napríklad. Pri tej situácii na trhu sme chceli vedieť aj to, ktoré zubné kliniky ľudia najviac hľadajú proaktívne. Samotné brandy, čiže konkrétne zubné kliniky. Máme tieto dáta od minulej jesene, čiže september 2020. A vidíte na tomto grafe, že zo všetkých kliník v Bratislave, hovoril som, že my pre účely tohto auditu sme sa zamerali najmä na tie, teda iba na tie, čo sú v Bratislave. Vidíme, že tu kráľuje doktor Martin v tom, koľko ľudí ho proaktívne túto kliniku vyhľadáva. Vidíme, že to nie je konštantné, čiže sa to mení. Určite trochu aj kvôli sezóne, možno, že v lete ľudia riešia menej zuby, ale aj kvôli rôznym marketingovým aktivitám, ktoré jednotlivé kliniky robia. Čiže doktor Martin výrazne kráľuje v tom spontánnom vyhľadávaní samotnej značky. Dental Brothers v poslednej dobe je číslo 2, ale nie s veľkým náskokom pred ďalšími, tými, čo sú najhľadanejšie, a to je Family Dental Care, Shield Dental Clinic alebo Smart Dental Clinic. Toto je Share of Search Report, čiže pozrieme sa na všetky možné vyhľadávania konkrétnych zubných
ambulancií alebo klinik a pozeráme sa na to, aký kus koláča v úvodzovkách si odhryzne z toho Dr. Martin, Dental Brothers a ďalší a vidíme, že v september 2021 to je pri Dr. Martin už tretina zo všetkých týchto vyhľadávaní konkrétnych klinik patrí do Dr. Martin. To, že sa to v čase mení, je spôsobené rôznymi kampaňami a vidíme tu, že tu je nejaká konkrétna kampaň Dr. Martin, ktorá zahýbala tými štatistikami minuloročnú jeseň a tu vidíme, že ten nábeh opäť k jeseni Dr. Martin rastie a sú to ich kampane, tu je nejaký billboard Dr. Martinko a tak ďalej. Takže vidíme, že dá sa pomocou Share of Search reportu, ktorý my v Basta Digital pre klientov pripravujeme, dá sa posudzovať aj to, že ako sa darí našej klinike versus konkurenti, ako na to majú vplyv nejaké konkrétne kampane. Keby ste chceli o Share of Search sa dozvedieť viac, v prezentácii budete mať odkaz na podcast, na blog post, takže môžete sa aj troška povzdieľať v tom, že na aký prínos by tento report ste mohli použiť. Z môjho pohľadu, keďže o Share of Search čo to viem a viem, že tento Share of Search alebo tento graf, tak ako ho vidíme, tak on by mal s niekoľkom mesačným predstihom ukazovať aj vývoj podielu na trhu. To znamená, že akýkoľvek výrazný rast, ktorý Martin zaznamenáva, mohol by to samozrejme Dr. Martin kliniku tešiť, pretože by takýmto istým smerom by sa mal vyvíjať podiel na trhu medzi týmito top 5 zubnými klinikami. To bolo o situácii na trhu a poďme teraz na konkrétne marketingové aktivity a taktiky. Platená reklama na Google, povedali ste v našej slajdo ankete, že to je pre vás, väčšinu z vás, najkľúčovejšia online marketingová aktivita. My sme sa pozreli na viac ako 2500 reklam na Google.sk, nie akýchkoľvek, ale tých, ktoré spúšťajú zubné kliniky. A tu vidíte ukážku, napríklad Zubár Bratislava, čo tým myslíme, to sú tieto reklamy. A pozreli sme sa aj na tie, ktoré pokrývali vyhľadávanie nejakých konkrétnych služieb, produktov alebo zákrokov. Tu vidíme zase napríklad tu. A fakt je ten, že zubné kliniky so svojimi reklamami ako keby že reagujú len na 43% skúmaných kľúčových slov. Čiže okolo 60% tých kľúčových slov, ktoré ľudia hľadajú, keď majú problémy so zubami alebo chcú ísť k zubárovi, nepokrýva žiadna klinika žiadnou reklamou. Dokopy, sa mi tu nepreklikol nejaký slide, dokopy zubné kliniky nereagujú na kľúčové slova, ktoré majú vyhľadávanosť celkovo okolo 13 tisíc mesačne. Čiže je tam obrovský priestor v tom, na aké kľúčové slova žiadna klinika reklamu nezobrazuje. Tu sú príklady, napríklad RTG zubov, čiže rentgen zubov, niekto hľadá, žiadna klinika tam väčšinou reklamu nezobrazuje. Najviac kľúčových slov, ten podiel reklam je najvýraznejší u šil. Čiže vidíme, že okolo 20% všetkých tých príležitostí šil pokrýva. Ostatné kliniky sú plus minus na nejakej podobnej úrovni. Fakt je ten, že dokonca musíte bojovať aj najmä kvôli takým tým službám, ako je dentálna hygiena, aj s portálmi, ako sú Zľavomat, kde sú napríklad inzerované rôzne zľavy na dentálnu hygienu. Čiže aj takýto vám do tej aukcie vstupujú a tú reklamu kvázi zdražujú. A vidíte, že ako veľmi výrazne ten Zľavomat tam v popredí je. Zo vstupných kliník ho predbieha len Shield a City Clinic. Príležitosť teda vidíme v tom, že keď niekto, vravili ste, že považujete platenú reklamu vo vyhľadávaní za dôležitú, za kľúčovú pre vašu kliniku, teda väčšina z vás. Čím viac do toho investujete, čiže je tam príležitosť investovať do toho viac, získať viac viditeľnosti, inak prenechávate tam priestor iným. Čiže aktuálne tam toho priestoru je naozaj veľa, iba 40% toho, čo sa dá pokryť, pokrývajú zubné kliniky. Pri tých reklamách ešte ostaneme. Pozreli sme sa na to, keď tie reklamy kliniky vo vyhľadávaní spúšťajú, alebo teda majú, čo v nich komunikujú, aké benefity. Čo tými benefitmi myslíme, to sú tie veci, ktoré by mali v ideálnom svete zvyšovať to, koľko ľudí na to klikne, čiže také tie háčiky alebo niečím, čím chcete zaujať. Tu vidíme napríklad zo zľavou, alebo tu vidíme pri Dental Brothers rýchlo a bezbolesne. To myslíme tými benefitmi v tých reklamách, ktoré sa vyskytujú. Len polovica zo skúmaných kliník komunikuje vôbec nejaký benefit a keď komunikuje, najčastejšie sú to bezbolestne. Tu vidíme tu, kto tých benefitov komunikuje, koľko vidíme, že Shield je v tomto aktívny, ale Shield najčastejšie hovorí o
benefite bez čakania, čiže niekto nebude čakať na vyšetrenie u zubára. A také ďalšie časti sú, že naj, čiže sme najlepší, alebo bezbolestne. Vidíme, že veľa tých kliník potom na tie benefity trochu zabúda. Keď ten atraktívny benefit do tých reklam zaradíte, zvýšite šancu, že niekto na tú reklamu klikne, že to nebude pôsobiť genericky, ale že to bude pôsobiť lákavo. Čiže toľko k príležitostiam v platenom vyhľadávaní. Poďme sa pozrieť na organické vyhľadávanie. Pozreli sme sa na organické výsledky v Google pre takmer 500 kľúčových slov. Čo tým myslíme? Tu je ukázané, čo sa umiestňuje v organickom vyhľadávaní. Keď niekto hľadá korunky na zuby, napríklad, skúšali sme to v Bratislave, čiže je jasné, že tam boli v prevahe kliniky v Bratislave, ale vidíme, že v tomto konkrétnom prípade tam tie kliniky sú, ale tam konkurujú aj s inými mestami alebo s nejakými e-shopmi. Z tých dát, čo sme videli, sa zdá, že iba jedna z kliník sa aktívne venuje SEO, aj tak jej však uchádza veľká časť návštevnosti. Preto som prekvapený, že ste v úvode povedali, že SEO je pre vás dôležité, pretože poriadne, alebo teda na dobrých pozíciách v Google sa najčastejšie umiestňuje zubná klinika Shill. Vidíme, že z toho, čo sme pozerali na tretinu, je Shill na prvom mieste, na zhruba 20% na druhom a niečo vyššie 10 na treťom. Ostatné kliniky takmer vôbec sa neumiestňujú v organickom vyhľadávaní. Na relatívne veľkú vzorku kľúčových slov, čo sme skúšali, City Dental Clinic ešte na maličko zopár a potom Dental Brothers, neviem z jakého dôvodu, ako kedysi Peter Sagan vždy končil v pretekoch druhý, tak Dental Brothers v organike často tretí. Takže toto je k odhadovanej návštevnosti webov zubných kliník na tie hlavné kľúčové slova, čiže vidíme, že Shield to naozaj valcuje v organike, a takmer nikto sa nechytá. A aj tak však na veľa tých príležitostí ani Shield sa neumiestňuje. Ak budete robiť seriózne SEO, čiže optimalizujete super vyhľadávače, môžete získať množstvo relevantnej návštevnosti. Pripomínam, že keby ste sa chceli čokoľvek spýtať k tomu, čo hovorím, tak to môžete urobiť cez Slido, tí, za ktorí ste už skúšali odpovedať v tých anketách, tak ste tam možno videli možnosť položiť otázky. Tam ich vidím na druhom monitore, čiže keby ste ich položili, hneď viem aj zodpovedať. Príležitosť v organike, v organickom vyhľadávaní teda je naozaj veľká, keďže to takmer nikto zo zubných kliník nerobí tak, že by to malo nejaké výsledky. Netvrdím, že to nerobíte, ale výsledky to má zjavne len prišiel. Lokálne vyhľadávanie. Poďme sa pozrieť do map Google. Pre vás to je zaujímavá príležitosť, kvôli tomu, že väčšinou teda zubár má nejakú fyzické miesto, tú ambulanciu alebo sieť ambulancií. A moja otázka na vás, ktorú prosím odpovedzte cez Slido, je, či máte prístup k profilom vašich kliník v mapách Google, Google My Business. Čiže či s tým viete niečo robiť, či tam viete meniť obsah, či tam viete aktívne do toho vstupovať. Odpovede možné áno, nie, alebo neviem. Aj tá neviem je legitímna. Veľakrát som to zažil aj pri oveľa väčších firmách, ako ste vy. Aj pri bankách, pri čerpacích stanicách, aj pri poisťovniach som to videl. Takže aj tá odpoveď je legitímna. A teda otázka je, či máte prístup k tým profilom. Odpovedať môžete cez Slido, slido.com a kód udalosti je zubári a už tu máme nejakých 9 odpovedí, ešte počkám na 2 napríklad do 11 a ukážem vám výsledok, aby ste vedeli, že ako to majú ostatní, či všetci prístup majú alebo nie. A OK, aktuálne nás je pripojených na webinári 43, to je veľmi dobré, máte oveľa väčšiu zodpovednosť v tomto ako v iných webinároch. Dúfam, že to je tým, že vás ten obsah zaujal alebo ten návrh na webinár. Väčšina z vás tvrdí, že prístup až 80% z tých, čo odpovedali, že prístup k tým profilom vašich kliník v mapách Google máte. To je výborné. Niektorí neviete a to vám vôbec neprekvapuje, to je úplne bežné, lebo možno to založil nejaký bývalý zamestnanec a dneska už tomu nikto ani nemá prístup. Je to pre vás dôležitý kanál, poďme si pozrieť, čo to znamená. Mapy Google poznáte, určite ste niekedy niečo vyhľadávali. Tak to vyzerá, keď dám do map zubná klinika Bratislava. Či vidíte, že tam je mix aj reklám, aj takých tých organických, aj organických profilov. Rovno vedľa máme mapu. Tá mapa je dôležitá, keďže zubné ambulancie majú nejaké fyzické miesto. To, či tam budete prvý, druhý, desiatý, dvaciatý, o tom rozhoduje niekoľko vecí. Relevancia. Čiže či niekto hľadá zubná pohotovosť, ja som naozaj pohotovosť, vzdialenosť, čiže či som blízko tomu človeku, čo to vyhľadáva. A prominentnosť, to znamená, že či tá značka je známejšia, či sú tam fotografie, či ten profil je dobre aktualizovaný a tak ďalej a tak ďalej.
A poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v mapách Google, ako vyzerajú zubné kliniky v mapách Google. Pozreli sme sa top 20 kliník, ktoré sa zobrazujú na hľadania Zubar Bratislava alebo Zubná klinika Bratislava v mapách Google. A takto to vyzerá s hodnoteniami. Najviac hodnotení má Smart Dental Bratislava, naozaj, že výrazne najviac oproti ostatným, pred City Dental Clinic. Nikto z vás, nikto z kliník, ktoré sme skúmali, nemá nejaké hrozné hodnotenia, že by to bolo v priemere 3 hviezdičky, naopak výborné. Najmenšie, čo sme tam videli v tých skúmaných, boli 4 hviezdičky, naozaj výborné hodnotenia. Avšak vidíme, že niektorí majú, dokonca, že Smart Dental má, že v priemere 5, niekto má City Dental 4,4, Dr. Martin 4,5. Je dobré, aby ste tie hodnotenia aktívne získali, pretože aj tie majú vplyv na to, ako veľmi atraktívne vyzerá ten profil. Čiže tú spätnú väzbu môžete aktívne zbierať a tým pádom môžete aj identifikovať nejaké príležitosti na zlepšenie a tým pôsobiť ako značka, ktorá rada komunikuje so svojimi zákazníkmi, klientmi, pacientami, akokoľvek nazveme. Ukazoval som, ako vyzerajú mapy Google a ako vyzerajú tie pozície tam, čiže či ste prvý, druhý, tretí a tak ďalej. Pozreli sme sa aj na konkrétne kliniky, ale nie na všetky, len aby ste videli, že čo sa dá robiť. Toto je napríklad City Dental Clinic, ktorá má naozaj vymakaný profil v Google My Business, či v mapách Google. A vidíme, že to má dobrý vplyv aj na to, či sa umiestňujem v mapách Google na dobrých pozíciách alebo zlých. City Dental Clinic sídli niekde tu a vidíme, že v širokom okolí, naozaj v širokom okolí, zaznamenáva veľmi dobré pozície, 2, 3 a tak ďalej a tak ďalej. Horšie to je len v tejto časti mesta, čiže aj v okolí pobočky, ale dobrá naprieč celým mestom. Dr. Martin sídli zrejme niekde tu. Tu má dobré pozície, ale už trošku ďalej od kliniky je to veľa horšie. Je to práve vďaka tomu, alebo kvôli tomu, že s tým Google My Business nepracuje tak dobre ako City Dental Clinic, Smart Dental, aj v okolí pobočky, aj v celom meste relatívne zle, čiže vôbec sa neumiestňuje a keď sa umiestňuje, tak na relatívne zlých pozíciách, najlepšie 5. Takže takto vyzerá profil v Google mapách pre City Dental Clinic. Vidíme, že naozaj rozsiahlý, tam vyplnené od takých praktických vecí ako kontaktné údaje, recenzie sú tam zo sociálnych sietí, popis, ale používajú aj príspevky v mapách Google. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá Smart Dental, ktorý má oveľa, oveľa menej obsahu v Google My Business. Konkrétne chýbajú tieto časti, čo sú teraz označené červenou. A Dr. Martin, takisto oveľa menej pútavý profil v Google mapách. Chýbajú konkrétne tieto časti, čiže príspevky, tuto sú nejaké COVID info a tak ďalej, tak ďalej. Čiže že vidíme, že aj ten atraktívny profil spôsobí, že potom City Dental Clinic naozaj v mapách Google vysoko prevyšuje konkurenciu, dokonca aktívne odpovedá na otázky, ktoré tam dávajú klienti a z týchto všetkých kliník sme videli ako jediná. Tuto vidíme aj v prehľadnej tabulke City Dental Clinic všetky možnosti, takmer všetky možnosti, ktoré v mapách Google existujú, využíva. Pri tých ďalších dvoch značkách, ktoré sme spomínali, to je horšie. Aktívnou prácou s profilmi v mapách Google dokážete získať ďalšiu viditeľnosť, čiže takú tu v okolí kliník. To sú možno pre vás fajn pacienti, klienti, ktorí to nebudú mať ďaleko. Obsah na webe a sociálne siete sú časti, ktoré nám ešte ostávajú. Poďme sa na to pozrieť. Tvorba obsahu na webe, čiže nejaký content marketing. 7 z top 10 hľadaných kliník sa nejako umiestňuje v organickom vyhľadávaní vďaka kontentu, ktorý tvorí. Tuto to máme v tabulke. Vidíme, že z kliník, ktoré sme si pozerali, väčšina má nejaký blog, magazín alebo nejakú časť na webe, kde sa dá tvoriť content. A naozaj viaceré kliniky tvoria toho veľa. Napríklad Dental Brothers, Shill, je to vyše 100 kúskov obsahu, ktoré ste už vytvorili. Máme tu aj, kedy bol posledný článok zverejnený, pri niektorých z vás, pri niektorých to nebolo možné zistiť. A vidíme, že ten, kto tvorí obsah, tak sa často aj s ním dostane na prvú stranu v Google. Poďme sa pozrieť, aký obsah tým myslíme. Tu je napríklad vyhľadávanie paradentóza, mesačne sa hľadá okolo 1000-krát a vidíme, že ten obsah priniesol klinike, konkrétne Dental Brothers je tu na prvej strane, predbieha síce lekáreň alebo nejaké iné weby, ale dostal sa na prvú stranu, určite získava nejakú zaujímavú návštevnosť. Poďme sa pozrieť na ďalšie. Ešte Stoma Klinik bola ďalšia klinika, ktorá bola na prvej strane. Zápal zuba napríklad mesačne sa hľadá okolo 400-krát a rovno vidíme, že tie kliniky, ktoré ten obsah vytvorili, v tomto prípade Shill,
zabera dokonca prvé dve pozície, takže ktokoľvek hľada zápal zuba, Shield mu dá ten obsah, ktorý zjavne je dostatočne kvalitný na to, aby sa umiestňoval na prvej pozícii, dá mu tú odpoveď na to, ako sa takýto problém dá riešiť. Vďaka obsahu zubné korunky, ďalší príklad, tu vidíme výsledky vyhľadávania. Mesačne sa hľadá okolo 1000-krát a vidíme, že tu je teda okrem reklam, je tu aj rovno organický obsah, konkrétne opäť od Shield, čiže len nejakým obsahom, nenazval by som ho, že len nejakým, pretože Shield má naozaj kvalitný obsah, dokonca s obrázkami, ktoré ani nevyzerajú ako ilustračné, ale vyzerajú, ako keby ich vytvorili oni. Podrobný obsah, rozsiahli a sú tam aj veľa obrázkov, čiže to, čo človeka zaujíma, keď sa zaujíma, ako niečo funguje, ako sa niečo robí, ako sa konkrétne prebieha nasadzovanie zubných koruniek v tomto prípade. Takže vďaka obsahovému marketingu, tu je zápal ďasien, opäť vidíme, že zaujímavé kľúčové slovo pre zubné kliniky, mesačne sa hľadá okolo 400-krát. Akurát kliniky sa rozhodli, tento priestor v úvodzovkách sa rozhodli vyčistiť iným webom, čiže nikto sa tam neumiestnil, nikto ten obsah nemá. Ak máte marketingový tým alebo agentúru, hneď zajtra vytvorte obsah na zápal ďasien. Prasknutý zub 150-krát. Opäť vidíme, že hneď na druhom mieste je klinika. Tri kliniky na prvej strane, Family Dental Care, Shield, Smile Clinic. Ak ten obsah zanedbávate, jeho tvorbu, optimalizáciu, tak sa vzdávate návštevnosti. Vedzte, že po tom takomto obsahu chňapne lekáreň, poisťovňa a tak ďalej, tak ďalej. Posledný kanál, kde skúmame príležitosti, sú sociálne siete. Iba 5 z top hľadaných zubných kliník aktívne komunikuje na sociálnych sieťach. Tuto vidíme aj v grafe, kde vidíme zaujímavé veci. Dental Brothers sú naozaj pre sociálne siete zjavne. Oni budú považovať možno sociálne siete na ich najdôležitejší marketingový kanál, keďže tam tento tmavý stĺpec znamená, že publikujú najviac obsahu, najviac príspevkov. Nie je to nejaký nekvalitný obsah, zjavne tam majú veľa interakcií. To sú tento červený, žltý a zelený stĺpček. Zaujímavé je napríklad Shield v tomto, že síce obsahu tvoria možno že len polovicu z toho, alebo aj menej ako polovicu z toho, čo Dental Brothers, ale majú naozaj veľa, veľa lajkov. Takže v tomto sa oplatí tvoriť taký obsah, ktorý potom ľudia s ním nejakým spôsobom interagujú, či lajkujú, zdieľajú, komentujú. Vidíte, že niektoré kliniky tam toho veľa nevytvoria, ani tým pádom nemajú veľa interakcií na sociálnych sieťach. Tak to vyzerá na Instagrame. Poradie je veľmi podobné, Dental Brothers zjavne na sociálnych sieťach intenzívne pracujú, ale Shield tvorí toho obsahu naozaj veľa. Môže to byť samozrejme súťažami a tak ďalej, ale tých interakcií tam majú naozaj veľa. Ak robíte niečo na sociálnych sieťach, vedzte, že bez spustených reklam to je oveľa, oveľa ťažšie. Vyzerá, že iba 6 z top hľadaných kliník má nejaké reklamy na sociálnych sieťach. Tu vidíme Dr. Martin, Family Dental Care alebo Dental Brothers. Vidíme, že tie typy reklam, ktoré spúšťajú kliniky, sú rôzne. Napríklad Dental Brothers, veľa rôznych balíčkov starostlivosti. Naproti tomu napríklad Smart Dental Clinic vsadila táto klinika na odborníkov, čiže má tam veľa videí s konkrétnymi stomatologmi alebo s odborníkmi. Takže tých reklam tam veľa klinik nespúšťa. Vedzte, že keď budete tá 7. klinika, ktorá to urobí, tak stále tam je veľa voľného priestoru. Čiže príspevky na sociálnych sieťach výrazne napomáhajú k tomu, že tvoríte nejakú komunitu, ale iba organický zásah nepostačuje, čiže mali by ste využiť aj platené reklamy. Zosumarizujem tie príležitosti v online marketingu pre zubné kliniky, zubárov a tak ďalej, tak ďalej. A ešte vás vyzujem, ak máte nejaké otázky, prosím cez slido.com a event code alebo kód udalosti zubári, tam sa môžete spýtať. Najväčšie príležitosti pre zubné kliniky v digitále vidíme nasledovné. Je tam obrovský priestor vo vyhľadávaní, považujete za dôležitý kanál, ale zdá sa, že sa tam dá investovať viac, zmysluplne viac do SEO aj PPC, je tam veľa voľného priestoru, neobsadeného konkurenciou. Treba len zistiť kľúčové slova, ktoré konkurencia nepokrýva reklamou a dokážete sa veľmi lacno dostať do popredia. Málo kliník sa zaoberá lokálnym marketingom, mapami Google. Odporúčame zaradiť do marketingovej stratégie. Ja som odborník na lokálny marketing, to je moja naozaj že srdcovka, čiže keby ste chceli v tej veci zistiť viac, nájdete na našom YouTube kanáli aj niekoľko videí, webinárov. A ak nechcete platiť za každý klik, ako to robíte v PPC, tak vďaka užitočnému obsahu, ktorý vytvoríte, viete získavať dlhodobo návštevnosť a bez toho, že musíte naozaj platiť za nejaké mediálne náklady. Komunikácia a reklama na sociálnych sieťach zväčšuje zásah
a pomáha pri získavaní hodnotení, takže odporúčame sociálne siete takisto využívať intenzívnejšie, ale nielen organicky, ale aj formou platenej reklamy. To sú príležitosti. Máme tu jednu otázku. A hneď si to aj tu otvoríme. Dve otázky. Tak sa pozrieme najprv na túto. Ako sa hodnotí tá interakcia na Facebooku? Mám otvorený profil Dental Brothers na FB, majú viac ako 11 000 fanúšikov na príspevkov do 10 lajkov. No my sme pozerali príspevky za dlhú dobu, možno, že posledné majú 10 lajkov a dlhú dobu za veľké množstvo príspevkov, tých lajkov tam určite budú mať viacej. Nepozerali sme posledných 10. Je to za celý rok to je, kolegyňa mi tu šepka od dverí, že za celý rok to je 12 mesiacov. Keď nepozerajte posledné, možno posledné nepromovali alebo niečo také, ale majú tam za 12 mesiacov veľké množstvo lajkov. A ešte tu je otázka, poprosím k tej platenej, asi k PPC. Tie kľúčové slova boli ako zrýchlika. No, tak neviem presne, čo ty myslíte ako zrýchlika. Čo k tým kľúčovým slovám? To, čo som hovoril, je, že iba 40% toho, čo sme my skúmali pri analýze kľúčových slov, pokrýva nejaká zubná klinika platenou reklamou. Čiže väčšinu tých príležitostí aktuálne nevyužívate. Boli tam príklady ako RTG zubov a tak ďalej a tak ďalej. A tie kľúčové slova uvidíte v prezentácii, ktoré, to bola len vzorka samozrejme tých kľúčových slov, ktoré žiadna klinika reklamou nepokrýva, je viac, oveľa viac. A toto bola len vzorka. Zoznam kľúčových slov, ktoré žiadna klinika nepokrýva reklamou, vám z pochopiteľných dôvodov neposkytneme, ale toto bola len vzorka. Oplatí sa urobiť analýzu kľúčových slov podobnú, ako sme robili my, a uvidíte ich všetky. No a teraz je tu ďalšia otázka, či fungujú platené PR články, natívne články v slovenských médiách, či majú užitočné dosahy. No, fungujú, dobré články fungujú určite, cez natívne články v slovenských médiách, ktoré sa dajú napríklad promovať aj cez nástroj Strossl, tak či fungujú, či nefungujú. Keď ten článok bude dobrý a keď bude hovoriť o niečom, čo je... ako to povedať, keď bude propagovať dobrý produkt, dobrú ponuku, tak sa dá zacieliť na tých slovenských médiách a prečo by nefungoval, určite fungujú. Ideálne samozrejme na takú tému, ktorú niekto vyhľadáva, čiže nerobiť tie články len tam nejaký obsah, ktorý si povedzme, že niekto vycúca z prsta alebo interne vybrainstormuje, ale keď budete robiť obsah na takú tému, ktorá ľudí zaujíma a vyhľadávajú, tak prečo by takéto články nefungovali. Ďalšia otázka, ako sa mení organic search klinik pri lokálnych frázach? Stále platí, že Shield má najväčší podiel? Ako sa mení organic search klinik pri lokálnych frázach? Neviem na to odpovedať, či pri lokálnych frázach, či sa to nejakým spôsobom mení. Shield má, ak sa nemýlim, minimálne 3 kliniky po Slovensku. My sme skúmali tie, čo sú... My sme zameriavali pri platených reklamách iba na tie, čo sú... Teda na to, čo je v Bratislave. Ale toto na túto otázku neviem odpovedať. Nemáme to takto rozdelené. Môže to byť samozrejme inak. Tým, že Shield má veľa obsahu, tak zrejme veľa z tej organiky bude... veľa z tej organiky Shield získava práve cez ten obsah, ktorý vytvorili. Čiže nebude to asi platiť pre také ako Zubar Bratislava a tak ďalej a tak ďalej. Bude prosím dostupný záznam? Nestihla som úvod. Áno, to som hovoril, záznam bude a ja vám ho budem aj posielať aj s prezentáciou. Možno trošku mimo tému, keďže je to zo sveta offline, ale myslíte si, že sa oplatí investovať do billboardov a iných printov? Neviem na to odpovedať, ja som v živote žiadny print neobjednával, ale kolegyňa mi hovorí, že áno, že sa oplatí. Nie, je to vidno, bolo to vidno na dvoch prípadoch, to môžem povedať, doktor Martin má billboardy a vtedy, keď tieto kampane robil, alebo robila táto klinika, tak bolo vidno, že to malo vplyv na počet vyhľadávaní značky, ale že či to je efektívne, to by sme museli poznať viacej dát samotnej kliniky, že čisto chodia pacienti. A takisto ortodoncia Klosterman, ktorá mala zaujímavú kampaň, ak sa nemýlim, niekedy od mája. A ešte aj teraz sú nejaké dozvuky tej kampane, možno si zachytili. Nemali asi veľa billboardov, ak sa nemýlim, bol iba jeden, ale takisto to malo vplyv na počet vyhľadávaní tejto značky. Ak sa nemýlim, sa zdvojnásobil ten počet vyhľadávaní. My to v tých dátach nemáme, keďže táto klinika alebo táto ortodoncia je
je akože v odzokách miniatúrna oproti tým veľkým klinikám v počte vyhľadávaní, ale bolo to vidno na vplyve, že myslím si, že bol dvojnásobne vyšší počet vyhľadávaní značky počas tej kampane. To sa dá ľahko skontrolovať. Dá sa poslať nejaký link na review pacientom, aby nás ohodnotili? Nedá sa poslať, ak sa nemýlim, v mapách Google na hodnotenie. Ale keď si pozriete niektorý webinár o lokálnom marketingu na našom YouTube kanáli, tak tam sú písané zaujímavé možnosti, ako získavať hodnotenia na mapách Google, teda Google My Business. Nejak sa to tu rozprúdilo s tými otázkami, čiže ten, kto sa spoliehal, že to bude za pol hodinu hotové, je 14.36, pokojne sa odpoviete, keď vás odpovede na otázky nezajímajú a ja na ne budem odpovedať, kým budú pribúdať. Ďalšia otázka je, zaujímala by ma téma influencer marketingu v spojitosti s dentálnou klinikou. Máte nejaké skúsenosti alebo rady? Osobne nemám skúsenosti. Spojenie teda dentálna klinika a influencery, ale keďže to funguje v úplne čomkoľvek inom, tak nepochybujem o tom, že by to nejaký vplyv určite malo. Keď podchytíte dobrého influencera s veľkými zubami, peknými, tak by to mohlo fungovať. Je možné zistiť pomer platené organické návštevy pri jednotlivých klinikách? My keď posudzujeme, že koľko, alebo keď sa snažíme zistiť, koľko má nejaký web organických návštev, tak to robíme takým spôsobom, že sa pozrieme na relatívne veľkú vzorku kľúčových slov z tej oblasti, zaznamenáme si pozície jednotlivých webov a keď vieme, že je prvý, tak vieme zo skúsenosti, že prvý výsledok v organickom vyhľadávaní má zhruba 30% mieru prekliku, plus minus, to si teraz vymýšľam, ale niečo také. Druhá pozícia má nejakú, tretia nejakú, čiže dá sa z toho, čo hovorím, vidíte, že sa dá vypočítať, koľko kto má organické návštevnosti, pokiaľ máme dobrú vzorku kľúčových slov. Čiže som presvedčený, že Shield má najviac organických návštev zo všetkých zubných kliník. Pri tých platených reklamách sú nástroje, ktoré toto ukazujú, čiže dá sa to urobiť. Ja myslím, že aj Marketing Miner má niečo také, ktoré vám ukáže, koľko zhruba niekto má platených návštev. My sa pri takýchto analýzach spoliehame hlavne na dáta, ktoré získame sami, ktoré potom odhadujeme, ale nikdy neviete zistiť spoľahlivo, pretože neviete, že či nejaká klinika nepoužíva aj kľúčové slova, ktoré vôbec ste nebrali do úvahy. Koľko je podľa vás zdravý účinný pomer investovania financií do marketingu? Zdravý je taký, ktorý sa vracia. To znamená, že je dobré mať zvládnutú tú analytickú časť a vyhodnocovať aj, že koľko ľudí tej kampane prinesú. Pri platených reklamách v Google by to malo byť jednoduché, keďže tam viete nastaviť konverzie, viete nastaviť, koľko máte napríklad vyplnených formulárov, tých dopytových formulárov, že keď sa chce niekto objednať, prípadne koľko ľudí klikne na telefónne číslo, že toto by malo byť vyhodnocované určite bez problémov. Ťažšie sa vyhodnocujú kampane, ktoré slúžia na zvyšovanie povedomia. Väčšinou sú to také veci, ktoré sú napríklad buď videokampane alebo billboardové kampane a tak ďalej, tak ďalej. Ale tie sa dá efektivita takýchto by sa mala vyhodnotiť práve napríklad tým share of search alebo ako sa vyvíja počet vyhľadávaní značky, taký ten spontánny alebo teda ten podporený týmito kampaňami. A to by malo rásť. Čiže keď trafíte dobrú kampaň, malo by viacej ľudí proaktívne vašu značku vyhľadávať na konci dňa v úvodzovkách kvartálu, pol roka, roka. Keď si to dáte do jednej tabulky, malo by byť vidno, že či sa investície oplatili, ale neexistuje nejaký pomer, že teraz čo aj máme obrat 1 000 000 eur, tak do marketingu by sme mali dať maximálne 100 000 alebo niečo také. Je to skôr od toho, že ako veľmi chcete v úvodzovkách vyrásť. Marketing vám v tomto práve môže pomáhať. Takže vyhodnocovali ste iba kliniky alebo aj zubné ambulancie. Aj kliniky, aj zubné ambulancie, ale samozrejme, že najmä tie, ktoré sú hľadanejšie, to znamená, ktoré viacej ľudí vyhľadáva, pretože tie menšie by nám tam v tých dátach nič zásadne neurobili. Takže, ale pri kľúčových slovách, samozrejme, keď niekto hľadá zubár Petr Žalka, tak tam my pracujeme s tým, čo sa umiestňuje v Google na to, napríklad v platených výsledkoch a tak ďalej. Takže vyhodnocovali sme všetko, na čo sme tam narazili. Ako je najlepšie a najefektívnejšie získať recenziu od pacientov? Najlepšie je ich o to poprosiť. To znamená, že celá firma by mala vedieť, že vy tie recenzie potrebujete. Čiže najefektívnejšie je, keď aj samotná zubárka, zubár v klinike povie, ak niekto odchádza spokojný, čo od zubára častokrát je také
s boliavými ústami niekedy, alebo tak, ale ak niekto odchádza s tým, že vyriešili ste jeho problém, môže ho poprosiť už samotný zubár, zubárka, stomatológ, alebo ako to mám povedať odborne, či môže zanechať recenziu na Google, na sociálnych sieťach a tak ďalej. Takisto môžete posielať e-mail automaticky po opustení ambulancie tomu pacientovi s žiadosťou o feedback, tak ako vám chodí, keď odchádzate z nejakého hotela napríklad. Takže ideálne ich žiadať. Predpokladám, že väčšina kliník ich proaktívne nežiada a je to chyba. S tým, že by som neriešil, že získam niekedy negatívny feedback, môže sa samozrejme stať, niekto bude mať neprínu skúsenosť, ale radšej by som bol, aby som nejaký získal, akýkoľvek ten feedback bude samozrejme. A keď bude aj negatívny a ja odpoviem naň ako značka, že robili sme všetko, neviem čo, alebo napravíme chybu, povedzme, že by niekto prišiel na termín a zrazu zistí, že ho tam nemáte alebo niečo také a bol by nespokojný, tak aj taký feedback by som si samozrejme cenil. To je úplne jedno, či bude na Google alebo na Facebooku alebo v schránke priania sťažnosti. A ďalšia otázka, ako sa postaviť k nepravdivej negatívnej recenzii možno od konkurencie. S tým sa dá robiť nasledovné. V Google My Business viete normálne zniesť akoby že sťažnosť na to, že tá recenzia nie je pravdivá. Ak sa nemýlim, netreba to nejako hardkorovo dokazovať, čiže je tam treba uviesť nejaký dôvod. A ak by napríklad bolo, že z jedného počítača od konkurencie chodí viacero recenzií, tak Google to vie ľahko detekovať. V Google My Business je na to možnosť, že viete vlastne takú recenziu požiadať Google, aby ju stiahol. Takže treba takúto možnosť využívať, pokiaľ máte negatívne. S ohľadom na konkurenčnosť ľavomatu má zmysel klientovi navrhnúť aj túto formu propagácie, a to aj napriek organickému zobrazeniu na prvých miestach v SERPe. Ja z ľavomat dlhodobo značkám neodporúčam. Ani nie, že by som nemal rád zľavomat, ale z mojej skúsenosti, pokiaľ začnete dávať na nejakú službu zľavy, tak potom už ľudia bez tej zľavy to nebudú chcieť nakupovať, čiže možno, že skôr menším značkám niečo také sa oplatí. Menším značkám, ktoré napríklad robia dentálnu hygienu. V oblasti zdravia všeobecne mi tie zľavy úplne nehrajú, lebo skôr by som chcel možno, že najlepšiu kvalitu, ako ísť si dať zo zľavou vytrhnúť zub. Ďakujem pekne, ďalšie otázky tu nie sú. A ešte jedna pribudla. Myslíte, že má zmysel tie portály na hodnotenie doktorov zubárov? Určite áno, kvôli tomu, že najmä také, ktoré sa umiestňujú v organickom vyhľadávaní. Vám sa môže zdať, že prečo by som sa mal starať o nejaký portál, ktorý tu vznikol na to, aby ma tam niekto hodnotil. Klientovi to je jedno, on ak chce hodnotenie akéhokoľvek zubára, lekára a tak ďalej a nájde ho napríklad na nejakom portáli, ktorý na toto slúži, tak vy mu nevysvetlíte, že to je, neviem, nerelevantné alebo niečo podobné. Kdekoľvek, kde je zmienená vaša značka, váš lekár a tak ďalej, zubárka, je treba vyzerať dobre, čiže dajte si na tom záležať, aby ste to jednak monitorovali, a keď tam máte hodnotenia, druhak s tým pracovali, aby tam boli aj tie pozitívne. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ako som vravel, prezentáciu pošleme, nahrávku takisto. Super, že ste tu ešte stále ostali, väčšina z vás, a teším sa, akúkoľvek otázku budete mať na mňa, pokojne píšte a dúfam, že budem vedieť pomôcť. Majte sa pekne, dovidenia.